Archeológovia predpokladajú, že Prievický hrad stál na Mariánskom vršku. Podľa Jana Vingárika tu totiž našli pozostatky strážnej veže a priekopy. Presne spada do obdobia listinných zmienok o Prievickom hrade, čo znamená do obdobia druhej polovice 13. a prvej polovice 14. storočia. Vy ste spomínali, že sa tu robila nejaký prieskum. Čo sa pri tom prieskume teda našlo? Našli sa kamenné základy, prepálené vrstvy drevenej stavby, pretože v tom čase sa stávali aj hrádky typu mote, malé hrádky, ktoré buď sa stali neskôr základ väčších hradov pri ďalších dostavbách, alebo zanikli v takej podobe, v akej boli. Takže je dosť možné, že tá strážna väža bola práve tým prievickým hradom samotným, hej, že to bolo akože celé. To ale nedá spávať historikom a archeológom, ktorí sa snažia nájsť kamenný hrad. Prievický hrad dal postaviť rod hond Poznanovcov, ktorý patril k najvýznamnejším v Uhorsku. Konkrétne to bol Kazimírov syn Peter. Potom, ako si rozdelili majetky s bratmi, jednému z bratov zostal už tedy existujúci bojnický hrad a on si postavil len 4 km odtiaľ na opačnom brehu Nitry v Prievidzi hrad vlastný. Očakáva sa teda, že niekde sa snáď ešte nájdu aj kamenné základy ďalších budov hradu. Archeológovia podrobne poznajú dejiny Prievického hradu z historických listín. Vieme, že tu bol útok, že kráľ sa ho snažil dobiť, pretože tento Peter z rodu Hond Poznanovco sa zbúril proti nemu a začal robiť lúpežné výpady tuto voči susedom. Takže sa ho kráľ Ladislav IV. Kumanský snažil pacifikovať a to je práve prvá písomná zmienka o privickom hrade z roku 1276. To sa mu vtedy nepodarilo. Ďalší pokus bol v roku 1289 a pravdepodobne sa znovu nepodaril. A to, je, to opäť nahráva tým predpokladom, že tu musel byť aj nejaký väčší kamenný hrad, lebo že by kráľovské vojsko nedobilo jednu väžu. Na Marianskom vršku stojí aj najstarší kostol v Prievidzi. Najstaršia časť z neho pochádza z 11. storočia. Niektorí archeológovia si myslia, že kostolné múry mohli byť súčasťou Prievického hradu. Podľa povestí mali z neho viesť tajné chodby po kláštor piaristov do Bojnického zámku. A dokonca, že nejaký vysutý most mali smerom na hradec, kde bol takisto hrádok. A to sú všetko už legendy, ktoré ani geologicky nie je možné sa dostať po podnitru v tej dobe s nejakým tunelom. Chodby sú zavalené a neexistuje k ním žia. Plán. Jedna z tajných chodieb údajne viedla aj na hrad Sivý kameň, ktorý stojí nad obcov Podhradie a ktorý mal nahradiť Prievický. Prievecký odrazu sa ukázal, že je príliš blízko Bojnického, v čase, keď boli oba kráľovskými hradmi, na čo mať dva hrady tak blízko seba. A vytvorili preto, postavili hrad južnejšie situovaný, ale taký, z ktorého je krásne dovidieť na Bojnický zámok, takže aj v rámci obrany územia vedeli tieto hrady, vtedy ešte hrady spolu komunikovať. Z osivého veľa nezostalo. Podľa archeologičky Dominiky Andreánskej je to jeden z najmenej zachovaných hradov na Slovensku. Prvá písomná zmienka o hrade Sivý kamene z roku 1352 kedy sa spomína ako hrad spravujúci majetky na ľavom brehu horného toku rieky Nitry. Je to práve po zániku Prievického hradu, ktorého úlohu prebral a do pánstva hradu si vykameň patrili nedal nedaleké obce, nie len teda podhradie, veľká lehota, ale aj nováky, Bystričany, čereňany horná väz či malé uherce. Medzi najväčšie hrady patril v minulosti zaniknutý Michalov hrad z 11. storočia, po ktorom ešte vidno priekopy a valy. Vidieť ich môžete nad obcov veľké Uh v okrese Partizánske. Tajomstvom je zahalený aj Michal Niektorým bol stotožňoval aj práve aj pre podobnosť mena s Michalovým vrchom, ale pravdepodobne pôjde o ďalších hrad, hoci pomerne blízky, nad oslanmi. Pretože oslanmi v čase raného stredoveku a začiatku vrcholného stredoveku boli samostatným hradným špánstvom, a pohraničným županstvom. Ďalším zaniknutým hradom je Vyšehrad v Nitrianskom právne. Bol strategicky významným miestom, z ktorého sa dala kontrolovať dôležitá obchodná trasa vedúca naprieč Európou, tzv. Jantárová cesta. Po vpade Turkov v 16. storočí bola vytvorená cesta Magnavia, Císarsko-Kráľovská poštová cesta ktorá spájala Viedeň až so Sedmohradskom a prechádzala nie považím, ale práve Hornou Nitrou a cez horu do Turca a ďalej. Vyšehrad je podľa Dominiky Andreánskej najsevernejším hradom Horného Ponitria. Je to hradisko, kde je doložené osilnenie už od doby bronzovej. V stredoveku ho vlastnil rod Diviackovcov až do polovice 13. storočia, ktorý je jedným z prastarých rodov, ktorí svoj pôvod odvodzujú od Veľkomoravskej šľachty. Diviackovci sa z Vyšehradu rozsiedľovali ďalej na územie Horného ponitria, kde si v Runianskej kotline, ktorá má dodnes zaužívaný názov Diviacká dolina, stávali svoje zemepanské hrádky, ktoré dodnes sú v podobe malých pahorkov viditeľné pozdĺž rieky Nitrice. Ak ste počítali s nami, vyšlo vám číslo 6. Zo všetkých sa kompletne zachoval iba vojnický zámok. Aj vám napadla otázka, na čo v minulosti postavili toľko hradov relatívne blízko seba. To sú lokality blízkosti významných ciest tak a taká teda tá to skutočne prechádzala, čo dnes pri Prievidza je v podstate odrezaná od tých hlavných komunikácií, tak v tom čase to bolo naopak. Keby sme ešte doplnili do obrannej línie aj hrady z Bánoveckej oblasti, ktorú niektorí pričlenujú do Hornej Nitry, hradov by bolo ešte viac. A to treba spomenúť hrad Uhrovec, ktorý dodnes prečkal ako nádherná ruína, veľmi dobre zachovaná ruína a úplne zaniknutý hrad Hradna. Ten stál buď v katastri dnešnej obce Veľká Hradna alebo Malá Hradna. Kedy si stál hrad aj v Novákoch v časti Laskár, pôvodne vodný hrad v 16 storočí prestávali na kaštieľ. Pred 19 rokmi ale celú dedinu aj s kaštieľom zrovnali zo zemou. Zostali iba cintorín, prepadnutá cesta zaplavená mokraďou a z vody vyčnievajú ešte aj stĺpy verejného osvetlenia. Na poliach Vlaskári bol v čase druhej svetovej vojny najväčší pracovný tábor na Slovensku, ktorý slúžil ako koncentračný tábor. Po vojne boli v tábore umiestňovaní nepriatelia štátu. Po roku 1948 napríklad prostitútky, ktoré sem socialistický režim odpratal z očí verejnosti.